Ahojte, ja som Kabu SVK, vítajte pri mojom pravom tutoriáli a bude o tom, ako si urobiť nejaké logo na YouTube. Takže ako prvé si vymažeme koš, ale nie, ako prvé si zapneme svoj prehliadač, Google alebo niečo také a pôjdeme na stránku pixelair.com, ktorú vám dám do popisku videa. Dáte si Pixelair Editor. Na to klikneme. Počkajte chvíľku. Čurinka, čo robka? Dobre, môj pes sa hrá. Dáme si Create in New Image a nazveme si ho napríklad, tu si môžete dať meno a nazveme si ho napríklad, počkajte, tak, napríklad tutoriál. A keď to chceme na YouTube, tak by to malo mať rozmery 800x800. Takže to máme takto. A tu si môžete vyberať banner, skateboard, skickerper, video skipper, medium, large, movie. Takže tak, my si necháme 800x800 a tu 800x600. Dáme OK. A už tu máme paplón, čo robím? Papier. Tuto v Tools, jak môžete vidieť, tak tu máme takéto modré okienko, na to si klikneme. Ja som klikol teraz a pôjdeme hore a tu máme gradient, tak na to tiež klikneme a čo to je? Tu si môžete vybrať, aký budete mať ten papier, napríklad my si vybereme napríklad tento modrý, alebo tak červený. Takto potiahnete čiarami a to sa vám spraví takto, napríklad takto, alebo tak, alebo tak, alebo tak, alebo tak, alebo tak, alebo tak, tak. A ak môžete vidieť, ja si vám takto. A zase môžete pohrať, ako chcete, šup a tak. Ja si nechám takto. Potom zase v tom Tools si kliknete tuto dole na Ačko. A mám to, tak. A napríklad dáte si sem a napíšte tam napríklad svoje meno, ale ja si tam dám tutoriál T-U-T-O-R-J-A-L. Jak môžete vidieť tutoriál, snažím sa písať tak zrozumiteľne, pomaly. Čiže môžete vybrať písmo, my si vyberieme napríklad toto, dáme si to väčšie, takéto, dáme si napríklad farby žltej, OK, neviem, možno to je rovno. A keď to chcete upraviť, tak tuto v tabulke Layers, tak tu máte tutoriál, na to si kliknete s pravým a dáte Layer Styles a tu si môžete vybrať, tak môžete vidieť toto prvé, toto je to okolo toto, ak si vidíte, si nechám takto, toto druhé, to je také na čierne, ja si nechám takto, toto je také, to si dáme tak, toto jak sa napríklad zelenú, ok, a dám to tak vidíte, aké to je, ale ja si to nedám. A to druhé je tiež také isté, ale iné trošku, takže OK. A tak, a mohli by ste sem dať napríklad, čakajte, bič, aha, citro, to neviem čo je, fakt, to nechajte tak, no, a dáte si file, save, ctrl S, ešte dáme najvyššiu kvalitu a uložíte si to. Chvíľku si počkáme
Dáme tutoriál, plocha, sakru, pôjdeme dole, foto, uložiť, ježiš, tak image savet, potom pôjdeme zase na tú istú stránku, Pixlr, zase na tú istú stránku Pixlr, a dáme si, keď to chcete ešte viac upraviť, to svoje logo, tak si dáte Pixlr-O-Matic. Tu. Počkajte, napijem sa čajku. Čajík. Dáte si computer. Ja si dám, my sme mali to úplne dole tento tutoriál. Takže máme ho tu. Tu si môžete dole vybrať, aké chcete to. Ešte vidieť čo, toto. Oh yeah, bitch. Mne sa napríklad páčilo, kde to bolo. To je ono? Nie. Neviem, ktoré to... Toto. Harry. Alebo Ginny. Ale to zase zmení celé to. My si necháme toto Harry. Dáme modré. Toto dole dáte to modré. A to máte toto. Viete čo. No a ja si dám napríklad toto. Je ich tu strašne veľa, ak môžete vidieť. Strašne moc veľa ich tu je. No až tak nie, ale to si môžete vybrať ako chcete. Ja si dám napríklad toto. Ale tak ja si dám toto. Nie, toto. Tak toto. A zase dáme toto žlté. To máme už, jak môžete vidieť, tie okraje. To je na vás, že či to tam chcete a či nie. Ja dám toto biele a dáte save. Takže, ak sa vám tento tutoriál prvý páčil, dajte like. Ak nie, tak ja neviem, choďte niekoho iného pozerať, keď sa vám nevedia moje videá. Iba s nimi začínam, takže nie je to nič moc a nie je to moc dobré. Takže tak. Ale snažím sa čo najviac. Takže komentujte moje videá, odoberajte, už mám 9 odberateľov, mal som ich 10, niekto mi zrušil odber. Som smutný. Mal som tam len 2 videá, mal som hneď 10 odberateľov. Takže vám moc pekne ďakujem, moc vám veľmi ďakujem za tých 9 odberateľov a tak sa majte u ďalšieho videa. Čaute.